co nie przeżyjem. Ja by to jeszcze ludzkie oko nie poczuło. Ludzkie oko nie widział. Beatrice! Beatrice, pocem. No pozri sa, videla si toto. Videla si to. No nič nevidím, no neviem, či som mala vidieť. Najlepšie vtipy, čo nevidíš? No nič nevidím, prázdny papier. Ale prosím, no tak. Majsterené, ale Beatrice! To... Majsterené. Máš oči? No mám, tu sú. A nevidíš? No nevidím. Tak sa pozri nosom, ušami. Ja no, toto nič. Som si zasadal teraz, aby som ti vysvetľoval. Crngači moji zlatí, vy tiež nič nevidíte. Nevidia. Jej, však tu sú najlepšie vtipy, aké som v živote videl. Neverím. Nič? Ani nič, jeden, nič, ani druhý, nič. Nikto. Tak dávajte dobrý pozor. No, som zvedavý. Joj, to ste ma sklamali, že nič neviete. Už som si myslel, že ste sa podučili za celý čas. Zoberiem sviečku. Horiacu tyčinku, požiarnici sviečku, ste... požiarnici sú išli na limonádu, zoberiem sviečku, sviečka horí a zoberiem čistý papier. Ja pre tých, čo majú satelity, pozerajú z nás aj v tu, je papier čistý, jak ze strany títo, tak ze strany títo. A papier zohrievam. Zohrievam, zohrievam, no to majster, treba dať pozor. Velikánsky pozor, velikáno to trošičku aj potrvá, ono to aj trošičku potrvá. Čo sa to deje? No. Beatrice, vyťahni si oči na stopky a pozeraj, čo sa deje, len aby mi to nezačalo horieť. Milí zlatí crngači, vidíte? No, v živote to toto viac neuvidíte, iba dnes. Dneska zadarmo, zajtra za peniaze. Milí moji zlatí crngáčiky, napíšte. Čo napíšte? Tu budem tak dlho čakať, nie? Zatelefonujte. Zatelefonujte a hneď teraz okamžite. Pozor. Ako je to možné? Vy ist es möglich? Moment, kde mám mikrofón? Haló, tu je majster M, kto je tam? Tu je Ivana Zbrojka. Ahoj, Janka, prosím ťa, prezrad nám, aký záhadný atrament použil majster N. Tak ja si myslím, že... Že? Citrón. Čo? A... Nepočuj. Citrón? Citrón a čo? Citrón, dobre, moja zlata, ja som rozumel, že citrón, však povedala citrónik. Mm. Tak to hneď vyskúšame. Vyskúšame. Napijem sa citrónikovej šťavy? Majster N sa má napiť? A teraz by som sa mal na cviečku zohnúť? Na parica? Prosím? Na kvapkať. Na kvapkať. Kde? Na papieri? Na papier. Dobre, nebudeme ťa ďalej mučiť. Je to správna odpoveď. Správna. Napíšte si adresu. Áno, tak počkaj, odovzdám. Majka. Ty moja zlatá crngačka. Jo, ja som sa spotil. Uhádla si, výborná odpoveď. Uhádla si a dostávaš odda, samozrejme. Takéto čudo judo. Krásne, to sa oplatilo, čo?